Richard, momentálne chystáte túr po Slovensku, budete to výnimočná túr. Prezraďte nám možno, čím bude iná. Tak iná bude tým, že budeme hrať relatívne dosť nových vecí z posledného albumu 55. No a určite prekvapenie, aj keď prekvapenie to už nie, lebo to všetci vedia, že našim hosťom bude Adela Vincejová. A ináč by malo byť všetko v podstate tak ako vždy, no tak fajn svetla, fajn hudba, krásne ženy. A čo vás inšpirovalo v tom osloviť práve Adelu? Tak lebo ja si strašne vážim a okrem toho je to moja múza, tak som si hovoril, že mohli by sme niekedy niečo spraviť aj spolu, keďže ona má tak strašne veľa práce, že nemáme sa čas stretnúť len tak na kávičku. A okrem toho, spomínali ste, že budete hrať nové songy z albumu 55 však. Takže čo bolo inšpiráciou na vytvorenie tohto albumu a prečo 55? No život a mal som 55 rokov. A možno také ten najobľúbenejší song odtiaľ pre vás, taký že výnimočný? Mne sa páčia všetky pesničky, lebo zatiaľ sme ich vlastne ešte koncertne nehrali, takže ešte sa neobohrali. A tým pádom by som nerad nejakú vypichol. Myslím si, že tam nie je Slavova pieseň. A možno, že čím ešte budú špecifické tak Košice, pretože tam budete v podstate krstiť však? Pokrstíme tam dvojalbum Výberovka sa volá, ktorý vyjde začiatkom septembra. Super, tak držme palce na túr a nech sa to podarí. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré.